Ak dáme automatizácii správny smer a kontext, tak posunie našu firmu vpred. To je fakt. Ale ako na to? Odpoveď na túto otázku nám v dnešnej epizóde prinesie odborníčka na automatizáciu a robotizáciu a zároveň aj spoluzakladateľka Slovenskej asociácie Digital HR Michaela Kráľovičová. Ahoj, vítaj. Ahoj, Miška. Moje meno je Michaela Kicková a ja vítam aj vás pri počúvaní videopodcastu, v ktorom ľudia a technológie spoločne formujú budúcnosť práce. Zostaňme teraz na Slovensku. Vnímaš nejakú pozíciu v rámci slovenského trhu, ktorá je už teraz nahraditeľná plne automatizovanými napríklad linkami? Tak v automobilovom priemysle, ktorý je veľmi dôležitý na Slovensku, ak nie je najdôležitejší, tak už momentálne akože v skladoch alebo napríklad montáž aut sa vykonáva do určitej miery automatizovanie, taktiež nejaké sortovanie. Čiže v tomto to vnímame napríklad aj pri kurierských službách. Zatiaľ nie úplne, ale už máme tie balíkoboxy napríklad a už kuriér nemusí volať každému zákazníkovi individuálne, čakať na ňo a míňať extrémne množstvo času na zladenie sa s klientami, doručí to do balíkoboxu a už si to ľudia rozoberú ako potrebuje. Čiže vie ten čas, ktorý má využiť oveľa efektívnejšie. Uh-huh. A aký je podľa teba trend, alebo aký bude trend, čo príde ako ďalšie v rámci automatizácie? Tak napríklad v Číne ja už teraz vidím, že snažia sa upratovacie služby úplne automatizovať. Taktiež myslím si, že veľký potenciál je práve v skladoch, čo sa týka manipulácie s tovarom. A tých sektorov je veľmi veľa. Nelimitovala by som to na nejakých pár. Uh-huh. Ale tí zamestnanci a zamestnankyne v budúcnosti budú potrebovať určite nejaké nové zručnosti. Čo si myslíš, ktoré budú potrebné? No ja si myslím, že kritické myslenie, ochota učiť sa, adaptabilita na zmeny a ešte by som určite spomenula schopnosť pracovať s dátami a vyhodnocovať ich, lebo bez toho, aby ľudia robili informované rozhodnutia, sa ďaleko neposunieme. To je pravda. Keď sa pozrieme do Číny a na tento azijský trh, je tam niečo, čo by si veľmi rada priniesla už teraz na Slovensko? No, je tam veľa technológií, ktoré vidím, že sú oveľa ďalej ako u nás, len tiež Čína je veľmi špecifický trh, pretože regulácia tam funguje úplne inak, čiže je tam veľa otázok, čo sa týka akože implementovateľnosti z pohľadu ochrany osobných údajov a ďalších aspektov. Napríklad v mestách ako Shenzhen a Hangzhou už fungujú robotické opatrovateľky. Bohaté čínske rodiny si najmajú opatrovateľky robotov, ktoré učia deti, čítajú im a zabávajú ich, keď oni sú v práci. Je to bezpečné? Zatiaľ, Pýtam sa. Zatiaľ sa nič nestalo, ale je to na zváženie, že či toto tu chceme. Lebo oni veľmi akože skúšajú, idú dopredu, len mnohé tie technológie, ktoré oni už teraz majú, sú také, že si povieme, že OK, cool, je to ako z inej planety, ale chcela by som to tu mať, neviem, napríklad aj to plátenie tvárov, akože face scany, ktoré sú už v metre, v obchodoch. Neviem, že či je to potrebné. Uh-huh. A je ešte niečo, čo ťa prekvapilo? Okrem teda týchto robotov v domácnosti, ktoré strážia deti? Ako teraz je taký trend v Číne, že kancelárske priestory, smart offices sa snažia zaviesť trend monitorovania nálady a efektivity a zapojenia zamestnancov. Čiže normálne sú tam kamery, vyhodnocujú náladu zamestnancov a podľa toho aj vlastne prispôsobujú napríklad tú hudbu v pozadí, aby navodili to, čo potrebujú a čo by zamestnávateľia chceli pre zvýšenie produktivity na pracovisku. To je veľmi zaujímavé. A myslíš, že to príde aj k nám? Opäť je to otázka toho, že či to budú ľudia akceptovať. Lebo my tie podmienky máme iné. U nás máme väčšiu akože mieru rozhodovania ohľadom toho, že čo chceme a čo nechceme. A v Číne je to proste dané a ľudia sa nepýtajú otázky. Myslíš si, že humanoidní roboti budú mať nejaké uplatnenie aj na Slovensku a pre firmy, alebo pôjde skôr o imidž? Tak zatiaľ je to taká imidžovka, lebo to, čo reálne v praxi vedia tieto roboty urobiť z pohľadu toho, že niekomu uľahčia prácu, zatiaľ to nie je nejaká extrémna úspora.
Ale vnímam to tak, že v Číne už som napríklad videla riešenia, kde ten robot dokáže poupratovať stôl vo food courte, pozbiera kelinky, prázdne taniere, dokáže zhodnotiť, či ten pohár je poloprázdny a treba ho dať vertikálne a podobne. Čiže už akože sa tie roboty hýbu ďalej, len zase na zváženie je, že či my skutočne potrebujeme, aby ten robot vyzeral ako humanoid. Lebo v podstate my tam potrebujeme tú jemnú motoriku. A jemnú motoriku vie mať aj kocka alebo obdĺžnik, ktorý niekde stojí a len je tam to rameno. Čiže ako tú funkcionalitu vieme dosiahnuť aj inak. Hej, tých príležitostí je veľa, ale aké môžu byť rizika? Rizika považujem hlavné riziko v tom, že tie roboty sú len také dobré ako ľudia, ktorí ich programujú. Čiže vieme ich používať na veľmi dobré veci, napríklad na práce, ktoré nechceme, aby robili ľudia, kvôli tomu, že je tam veľké ohrozenie života, napríklad odminovávanie alebo práca s nejakými radioaktívnymi látkami, ale potom vedia byť aj zneužité. Ale ono to nebude chyba tej technológie. Rozprávali sme sa najmä o zamestnanectve a o HR. Dá sa automatizácia preniesť aj do nejakej praxe? Do domácnosti napríklad? No, už sme sa rozprávali o tých robotických opatrovateľkách. Odhliadnúť od toho? Ale samozrejme napríklad na upratovanie alebo starostlivosť o starých ľudí, o ktorých sa nemôžu starať rodiny príslušníci, to už napríklad v Japonsku vo veľkom vidieť a uľahčuje to prácu aj chod domácnosti. Keď tu máme hosti, tak sa vždy pýtam, že keby mali priniesť nejaký trend z budúcnosti, napríklad z roku 2035, keď si predstavíš, že už sa nachádzame v tomto roku a okolo nás sú rôzne technológie od vymyslu sveta, tak ktorú tú technológiu by si chcela využívať už teraz? Tak ja uvediem taký príklad, ktorý môže byť trošku na zamyslenie a možno aj trochu kontroverzný. Mňa napríklad zaujalo v Japonsku už v súčasnosti majú roboty, ktoré vedia donosiť bábätka. Akože plody, ktoré by neprežili tehotenstvo kvôli tomu, že je príliš skoro, akože keď prichádzajú na svet, tak v Japonsku už tieto deti majú šancu prežiť, pretože majú roboty, ktoré ich vedia donosiť do konca tehotenstva. No a myslím si, že takáto technológia do budúcna, keď bude dotiahnutá, tak môže priniesť zrovnoprávnenie ešte väčšie žien a mužov. Napríklad už teraz je v Japonsku veľká debata o tom, že keď by tieto roboty dokázali pokryť celý cyklus, tak by mohla byť vyššia pôrodnosť, lebo v Japonsku je tá pracovná kultúra veľmi drsná a veľa žien sa rozhodne nepokračovať v kariére, respektíve si ju nebudovať práve kvôli tomu, že je ich cieľ mať deti a vnímajú to tak, že sa musia rozhodnúť buď alebo. Čiže táto technológia by mohla pomôcť a ja osobne by som ju veľmi rada videla v praxi, aj keď jasné, že veľa ľudí by ju zatracovalo, chceli by to používať. Ale dalo by to možnosti. Tak uvidíme. Možno budeme v roku 2035 a niečo také príde aj k nám. Ďakujem ti veľmi pekne, Miška, že si prijala pozvanie k nám do podcastu a podľa mňa si ukázala aj to, čo sme ukázať chceli, že netreba sa tých technológií báť a že automatizácia a robotizácia vedia ovplyvniť pracovné prostredie v budúcnosti veľmi pozitívne. Ďakujem. Budem sa tešiť, keď sa opäť stretneme a povieme si viac a prinesieme možno aj novinky zo sveta, ktoré sa postupne dostávajú aj k nám na Slovensko. Vám ďakujeme veľmi pekne za to, že ste si vypočuli túto epizódu. Ak sa vám páčila, tak si nezabudnite podcast Digital HR Talk označiť zvončekom a nezmeškajte tak ďalšie zaujímavé témy a rozhovory s odborníkmi zo sveta technológií. Krásny zvyšok dňa želáme.